Zdravičko páni, tak ďakujem vám za raketové vypredanie 20 tímov v breaku, to ma potešilo. Za 2,5 hodiny to je rekord, sme to naplnili. Tak teraz idem ešte vylosovať zostávajúce týmy pre 10 šťastníkov. Jak som povedal, zmena oproti minule, nebudem už pozerať na to, kto minule mal, kto nemal. Tá kontrola je strašne ťažká, takže si to nebudeme komplikovať. Tu som do randomizéru vložil podľa poradia, jak máme týmy, takže je nás tu 20. A teraz to na 3 krát rozlosujem, rozrandomizujem, tak poďme na to. Prvýkrát, druhýkrát, tretíkrát. Takže ja mám zase prd, jak obvykle. Poďme na to, takže Omerta má prvý tým, ktorý tam bude voľný, takže je to Anaheim, Omerta, Scamp má druhý voľný tým, čože Carolina, Scamp, Blue Jackets má Grande, Dallas má Mr. Freeze. Mr. Freeze má Dallas. Zaujímavé inak, že sa predali tentokrát iné týmy než minule. Lampy dostane Floridu. Minnesota dostane Bobo NHL. New York Islanders dostane Heikki 091, takže kopec nových účastníkov a takisto im vyšiel los. Ottawu dostane Pavel, Phoenix dostane Lloyd a ešte tu máme posledný Vancouver. Ten na 10. mieste dostane Jamal. Takže Jarosenko, Jeffrey, Gisáčik, ja, Player, Trelinos, ale nevadí, tak snad na budúce. Takže to tu dáme a vybavené. Dobre, ďakujem za pozornosť.